prekvapenie roka. Ona ma manžela. A ja že je lesba. No, musí byť svätý. Mm. To iný by s ňou nevydržal. Aspoň nie dobrovoľne. Teraz neviem, na čo si prišiel? Odišla si rozrušená. Plačom som zničila dovtedy chrumkavé cerálie. Potom, ako si mi hneď povedal, že som oceľová gula na tvoje noha. Bola raz jedna škola. V piatok o 20:35 na Jojke.